To je aj, že ti ostáva libido. Aktívne, silné. Vieš. Ježiš, milo som počul strašne dobre. If you are not horny, you are not healthy. Áno, keď to nie si nadržaný, dobré. tak nie si zdravý. Prišiel mu tam Sagan na testy a keď ho testoval, tak povedal, ak tohto nepokazia, tak ho ešte budeme o nehom počuť. Takže keďže wow. o tom počula celá zemigula, trikrát majster sveta, tak naozaj Peťo sa narodil s, s neskutočnými parametrami. Treno Agnege Šona Conneryho? Fakt, áno, ale a ja hovorím, že a potom zomrel, no ale tak, ale to, je tak ale to je také, už bol, už bol vedchý, hej, hej. Áno, áno. Počúvate Fan Radio a našim hostom je Tomáš Mihály, silový a kondičný tréner, my ho voláme uh, Miho a hovoríme mu ahoj. Ahojte všetci. Servus, ahoj, čau. Tak začneme s tou našou naš osobnou asi genézou, no. lebo budne, dostaneme sa aj ku knihe Pohybie liek, je to návod na život bez bolesti, a ako to bolo s tým sajfom? Ty si v ňom objavil ten potenciál, že z toho prihrbeného chlapca s <laughs> cigaretou na balkóne, že, že, by mohol byť športovec? Ja vám s ešte takú fotečku jednu, to ti musím ukázať, že stále to mám jak piješ proťak ešte teda v tom fitku, kde sme teda začínali, tam Aha. takto si opre uh, pri bare s tými tvojimi paličkami a, a keď si, si bol asi tretíkrát vo fitku, keď ťa, ja, myslím, že, neviem, či ťa Adela náhodou neprinesla. Myslím si, že áno. Ale že áno. Také, také, bola tam takáto nejaká... Ona spo, tým pádom uh, mala zľavu. Uh, spojitosť a... Ale zaujímavé začiatky, jak všetci, že ste sa tam náhodne vyskytli a mm -hmm. išli ste na vlne fitness štýlu tých mm -hmm. rokov a bolo to také. Zarámcujme to, Tomáš, lebo toto je taký podľa mňa, že rok 2007-2006. Po... Menej, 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 ešte menej. Ešte menej. Sorry. Kamaráde. Podarilo no sa hovorí 2000 podľa mňa, že dva. Aha. Aha. Wow, sorry. Au. Ale ty si mohol tak podľa mňa 2, 3, 2, 4. Je to možné, je to možné, ale potom my sme išli tou to, to, bežeckou ako trajektóriou a pamätám si, keď sme ten devin bežali, že, že, ty si mal akože klasické, že ty si bol fakt tréner, lebo ty si mal klasické stopky ešte na takej šnúrke. Vieš, to Aj mal? Ja počujem, to poď, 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 dobré, medzičas, dobrý, vieš. Ako, už som vymazal tie fotky, čo som mal z tej doby, pretože som mal 3 čtvrťové kaprigate, značky, také, no, nebudem a, hovoriť, A korálky okolo krku? Také som natiesnú? korálky, ale mal som ten žltý náramok, ten, čo sa nosil proti rakovine. Ten, to je mal, jasné, Lenz. od lenca presne tak. Kare, Rakov, to, to, bolo, lebo to bolo moderné, ale odkedy zistil, že dopuje, tak to všetci prestali nosiť. Uh -huh, to je strašný týto. Aj si mal podľa mňa niečo kožené okolo krku uh vtedy, nie? Ježiš, možno korálky. No, možno, možno, niečo také. si, Ježiš, veď my máme históriu. aj Tetovania začali vtedy. No dobre, ah, takže to jasné, boli naše začiatky. Jasné. Ty si tiež prešiel nejakým vývojom, ty si, akože dobre, vždy si bol nie že o krok vpred, ale o 200 krokov vpred oproti tým ľuďom, ktorí prišli do Fitka. Ja som sa tam potulovala a ja som si sadla za tú skotovú lavičku a robila som iba bicepsy. Wow. Lebo biceps Aha. je základ. Ja Eš, si pamätám, to je zase si... moja kniha, Áno, ktorá, ktorá vychádza dobre. po Vianociach hneď, vlastne biceps je základ. <laughs> a, a píšeš ju s veľkým majom, ktorý, pamätáte si, ktorý prišiel do Fitka. Jasné. Pamätáš si, ho? Ježiš. No jasné, a prišiel do Fitka, boli ale najlepšie potom. Veľký áno, v zásade áno, majo. ale počkaj, to bol majo. Malý a veľký majo. Tak, presne. A sa ešte si obľúbili v Saifu Presne, pretože mi hovorili, že sajfa, ty ak cvičíš, ty máš ty máš také cecky, ty by si mohol ísť do detského porna. Inak tieto reči z fitiek, rokov 2000, to bolo perfektné. Ale ešte chcel, chcel som... si nohy, tá si k čuchni A Ešte dokončiť tie jednoručky, si pamätám, že tam prišiel na recepcii, sme takto stáli s tými protiakmi a prišiel tam nejaký taký fakt, že akože veľký statočný chlap a pýta sa tej recepčnej, ktorá si tam pidlikovala nechty, že 60 jednoručky máte? A ona, a nie, nemáme. Tak nič, idem preč. <laughs> <laughs> že, akože ich mala rovno predať? že, nie, že, po, že to bolo že vlastne, čítam, že sú, jedine bicepsy. Mm -hmm. To už no asi to... dávno nie je, čo? Tak, akože, podľa mňa ešte stále to podľa mňa nájdeš, akože mm -hmm. v No dobre, typoch. tak si môžeme povedať takú históriu toho fitness štýlu, lebo na začiatku to bolo v tých časoch, keď som teda ja začínala, to bolo, že asi biceps, potom proťák, prípadne aj niečo posypať, aby sme mali aj hrubý krk mm -hmm. a, a, Ako... a brúšaky akože áno, ale akože, keď sa na to teraz pozriem s so odstupom času, a keď ja som prišiel tam a si zoberol, že tí ľudia, ktorí tam vtedy trénovali, tak to boli pre nás ľudia z časopisov mm -hmm. Bola Annaš, Fitness, pre. fitness presne Proste. tak. Štepanková, števouros, ktorý ešte doteraz trénuje Ježi, žálo, a veľmi dobre, že Števinko náš, a furt je vysekaný kto toto na papier Prepač, tak Len aby som to seba opravila, to som teraz hovorila o takých tých bežných návštevníkoch. Teraz ja. nehovorím o tých profí športovcoch, ktorých Nie, teraz ja Nie, som, možno povedať, že, že my sme ja som zhľadal k týmto kulturistom, akože, lebo boli časopisov, takže bolo úplne legitimné to, že my sme vlastne ako keby napodobňovali ten ich štr, tréningov ako trénerov a tam niekto... Akože, a ja sa za to v podstate ani ne, než neham výmal, ale, ale bol to nejaký akože, vývoj uh -huh, a uh -huh. to zaberem, že e, dosal by som teraz nejakého herca do, do parady a potrebuje sa pripraviť e, proste Jason Statham na nejaké, nejaký, nejaký film, tak prečo nepoužiť metódy e, tak, ako používajú kulturisti? som š... Samozrejme, že to bolo také, že pod, bolo obdobie, keď sme hitovali kulturistiku, potom boli sme fyzioterapeuti, potom zase sme boli crossfittery, prišiel nejaký akože kvázi štýl, ktorý nás náchylku možno nejakým mm. spôsobom oslovil a možno tým vývojom som zistil, že z každého rošku trošku a netreba mm, všetko vidieť mm, ty si už bez štýlový teraz? No Ty posa, nemáš áno. štýl. Vom, a, kedy mám e, rodinu, tak už nosím len tepláky, takže som a, úplne a, mimo štýl. Ale inak to je zaujímavé, že toto zanalizovať trošku, že, že fakt, ako sa to posúva, spomínal sa aj ten crossfit, tiež to bola obrovská vlna, potom všetci išli na fyzioterapiu, lebo zistili, že si pokazali chrbty a kolena, takže toto by sme mohli rozobrať podľa mňa, Áno, že... že aj že že čo je teraz in a čo je trendy lebo lebo viem že cvičenie bez záťaže napríklad bez bez, Áno, bez vlastnou činie, váhu asi vlastnou vlastnou no. <laughs> takže čo, takže Funkčný 60 k jednú mám mať doma To nie je zase ale má to mať nejakú hlavu a mm -hmm. petu a uh, aj, aj. Dá, sa, Dobre. dá sa zo všetkého stiahnuť. Dobre, tak to si povieme, to ale ma ešte zaujíma jedna veča. Keby si teraz časostrojom sa mohol dostať k Schwarzeneggerovi na nejaký jeho tréning, myslíš, že by si mu mal čo opraviť? Že by si mu povedal, počuť, toto už to Počkaj, no, jasné. Pozri si videa z Pumping Ironu, to je jeho najslavnejší film zo 70. Ona videla len tú verziu pre dospelých. <laughs> A čo to bola pre deti, čo urobil <laughs> ona? <Alebo> čo? <laughs> no nie, no, tak tam je iné Pumping, vieš? <laughs> <laughs> No áno, veľmi som si obľúbila ten film. Ano. A cvičí tam s tým svojím sparingom, bo, nebohým Frankom Kolombo, čo bol nebohy, On bol vtedy nebohý, keď si cvičil? <laughs> Bohužiaľ, teraz sa utopil asi 3 roky dozadu mm -hmm. za, na Sicílii na dovolenke a zlyhalo mu srdce. Mm -hmm. Ale akože bol to taký jeden jeho sparing, svoj času najsilnejší taký muž sveta sa považoval. A oni keď spolu teda cvičili, tak sa strašne doberali vyzerať ako Laurel a Hardy, jeden veľký, jeden malý, asi 1,50 m. Ja. A jednoducho ich technika cvičenia bola akože neuveriteľná. Takže keď to zoberiem zase, že... divočina. Že divočina. Že na kríže druhú Sa môžeme o tom baviť, že keď Schwarzenegger s Kolombom inšpirovali celé generácie ľudí, aby začali chodiť do fitka a tak ďalej a vyzeral tak, jak vyzeral, tak ti môže každý tretí kultúr sa povedať, že no, mi, že cvičili zle, keď vyzeral týmto Tak mohol by si mu to povedať, že prepáčte, prišiel som časostrojom, veľmi si vás vážim, ale tieto sklapačky to už nerobme, je to zle na kríže. Ale je ten štýl teraz aktuálny, Tomáš, v tom, že z každého rožku si treba vybrať to, čo je, je dobré alebo čo máme sledovať, keď chceme fungovať. Dobre. No, ja by som povedal, že máme nejaké uh, metódy alebo v podstate na to, aby sme odhalili každého človeka z hľadiska nejakých deficitov, ktoré má, z hľadiska nejakých cieľov, ktoré má, vypočuli si ho a na základe toho si povieme, OK, tento človek potrebuje toto, toto. Potrebuje niečo porobiť s chrbtom, potrebuje mm. aj aj dvíhačinky, nejaké záťaž, lebo aj tu záťaž potrebujeme. Prečo potrebuje... potrebujeme záťaž, iba rýchlo odbočka? Preto, aby sa prenášala napríklad na kosti a určitým ľuďom po, ja neviem, 50 rokov života im začnú rednúť kosti. U ženách sa to veľmi často deje. Čiže napríklad... osteoporózu môžem riešiť napríklad, tým, že by, ostalor... by som... Mm. Pretože... Mm. mm. Ale Tomino, keď hovoríš toto, môj brat, napríklad tiež z hodokovosti vlastne Tomáš, to nemôže byť náhoda. je to ale muž? A presne, ma bombarduje s tým, že aby som aj silovo cvičil a nielen, že Behal, alebo bicykloval, pretože vlastne tie svaly ti držia tú celú postavu. Keď budeš starý, tak tie, tie svalové vlákna tiež ako keby starnú a začnú byť taký nejaký vajatavý, vieš? Je ten výraz. Je, je, je to správne, s čím ho bombarduje, brat? Myslím si, že áno, akože silový tréning má úžasné benefity, jednak dlhovekosť, to znamená nejaká naša celá hormonálna rovnováha mm -hmm. umožňuje nám jednoducho získať ako keby lepší alebo rýchlejší bazálny metabolizmus, väčší výdaj energie, ako to teda povieme, v pokoji, pretože tá svalová hmota ho viacej ako keby, že máme motor mm -hmm. nie 1,6, ale 2,2, alebo 3 liter zrazu, lebo máme viacej spotreby tej energie, okrem toho, že svaly nás držia ako kostrové kostri a kostrové svalstva máme kosti. To znamená, keď chceme mať zdravé kolby, tak tie svaly ich musia nejakým spôsobom ochrániť v rámci nejakých vonkajších síl a tak ďalej a tak ďalej. Čiže aj pre ženy, pre deti menšie riziko zranení pre starých ľudí napríklad to, že teraz ide zima, začne namrzne chodník, pôjdu vysypať smeti a náhodou sa budú pošmyknúť a napríklad ten tren silový pomôže v tom, aby mali rýchlejšiu napríklad reakciu a rýchlo reagovali ich svaly mm. a nejaká nepadli a nemalo to fatálne mňa, následky. Ale ináč, ale akože tá osteoporóza zaujíma na tom najviac, lebo osteoporóza to je zaujímavé, že sa na žiadnych preventívkach vlastne nevyšetruje. To je tichý zabiak. Ale nie, ale prídeš ale, a oni ti povedia, no ale po 60. už sa s tým nič nedá. Aha, a nenormálne mne môj lekár ženský, ktorý povedal, že poďme, poďme sa na to pozrieť, povedal, že už to začína mať takú tú osteopéniu, lebo to okay. v istom veku začína, mm. že ešte sa to dá zvrátiť, ale že už keď to je po nejakom veku, že už tým neureť, Robíš nič. Čiže najvyšší čas okolo tej 40 začať riešiť rednutie kosti možno práve silovým tréningom. A ty už máš ja som okolo som povedal, 40 že... Mám oko, ale okolo. To som Aj. ani nevedel. No povedz. No sú v zásade dve skupiny ľudí, kde by sme to mali riešiť. Bobby Jedna a <laughs> Deti v podstate, ktoré sú vo vývine, pretože tam panuje taká nejaká neúplne pravdivá informácia v spoločnosti, že silovým tréningom sa spomaluje raz, ale naopak oveľa lepšie sa v podstate rozvíjajú tie rastové chrupavky uh -huh. a silovým tréningom oveľa je lepšia denzita kosti. Dokázal to môj kolega z fakulty telesnej výchovy a športov, Gabo Buzgo, ktorého pozdravujem. A on to jednoducho v nejakom viadročnom sledovaní u mladých spieračov dokázal, že práve silovým tréningom dochádza k lepšej výminu kosti. Takže môžeme začať už v jednom. Tak. Takže štvoročná sára ešte nemôže, hej, ísť ešte do fitka. Ale dá niečo, akože keď ide na prechádzku nejaký kameň aspoň na, na No <laughs> tak trošku. A takže... samozrejme osteoporózovo alebo aj osteopeniou, alebo už ak si to nazveš, môžu bojovať aj samozrejme starí ľudia aj muži, ale viac to postihuje práve ženy. ženy, že? Presne tak. A že vraj, že vraj vysoké a že vraj... Uh -huh práve také typy. Akože ako sú, áno, presne uh -huh. lebo oni sú také, štíhle, a, a, teda a, nie, ako, a, a pekné? Veľmi pekné. Bele... Čím hrajšie, krajšie, tým ohrozenejšie. Ja som už bola, ja som už bola pomaly akože... Tak ty si vlastne vyhnutý druh. <laughs> Jamajská gazela. <laughs> Jamajská, čovajte. Inak, keď si hovoril o tom silovom tréningu, je pravda, že toľko, koľko vytlačíš na bench, predsa toľko sa dožiješ? <laughs> Fúha. <sňujem> to máš odkiaľ. To si tak vymyslel. Tak... <laughs> v tom prípade... Ty, ty koľko vytlačíš? <laughs> no teraz už málo, ja neviem. 100, 120, 120. No aha. tak to je. Aha. No, pek, no pek, nie, pekné to pekná reakcia. Ďakujeme za rozhovor. <laughs> Inak <laughs> toto je také fitkový, vieš, také aha. aha. A, ty gunkový, a čo ty dnes dávaš? Čo dnes cvičíš? Ale e, zaujímavú zajímav, som počul informáciu, že ak no. viete drepnúť svoju hmotnosť svojho tela, ak viete sa vyťahnuť aspoň raz na hrazde, to znamená vyťahnuť raz svoje pod telo. Pod hmatom? To je jedno. No hoci, to nie hoci, je jedno. Proste dobre, no. pod hmatom napríklad. A ešte tam bolo niečo, tak patrite do 5% celkovej populácie. Uh -huh, uh -huh. OK, to znamená, že my žijeme že v takom svete, že ľudia sa už akože tendu sa vyťahne na, na hrazde, to no. už je akože veľký frajer. Keď niekto naozaj že chce začať cvičiť, Takže vlastne čo má robiť? Hej? Že či má ísť do tej posilky, alebo má, vieš, že tých možností, alebo má, má, jogovať, alebo má behať, alebo, alebo má crossfitovať. Chce začať športovať, tak Áno, že ste... chce začať so sebou niečo robiť. Uh -huh. že, že, čo je vlastne to úplne ako keby najlepšie? To ti poviem, no? Rovne, to je to veľmi individuálne. Vieš, keď máš na, dlho, no musíš, sme... najprv musíš stratiť hmotnosť, aby si mohol nejak strašne behať. Vieš, no to uh -huh. zavolaj mi. O, prišla za mňa teraz pani, ktorá chce robiť napríklad Spartana. Ja pýtal som sa uh -huh. jej, že OK, a že kedy, si to, kedy sa na to akože chcel, dala v podstate. Ona povedala, že pre 4 rokmi a po troch tréningoch behu si urobila únavovú zlomeninu mm -hmm. A Niektorí tí ľudia proste ako keby ne neúplne si dajú ako keby stanovia ten cieľ. A ja sa ich pýtam, že OK, že čo chcete dosiahnuť? Chcem sa cítiť lepšie, chcem ísť na Mount Everest. Okay. Kedy to chcete dosiahnuť? A keď mm -hmm. mi povedia, že o 3 mesiace poviem, OK. vzdušné zámky, nereálny cieľ. Alebo im poviem, dobre, ak chcete toto, tak mali by sme urobiť teraz tieto veci, pretože neexistuje iná analógia pre bežného človeka, keď sa chce pripraviť na nejaký výkon ako pre športovca. To jedno, či chcem hrať v NHL, alebo či chcem jednoducho absolvovať maratón, alebo chcem urobiť nejaký, nejaký challenge, keď to tak sprosto poviem. A musím sa na to proste systematicky pripraviť. A ľudia preskakujú tie systémové... Fázy. Prepač, ale keď niekto nemá cieľ, že povie výslovne ako Saifa, mm -hmm. že mal by, chcem začať športovať od nového roka, to je taký dobrý moment, že niečo so sebou robiť. OK, tak v tom prípade ja mu urobím taký základný pohybový screening, po, Potrem si tie jeho základné deficity, kde sú a v podstate to je pre mňa nejaký kompas, že kde začať. Čo čiže, te... čiže človek, prepač, že ťa prerušujem, mm -hmm. by nemal začať sám, len tak, že si niečo nalistuje, že v živote sa nehybal, možno ani nie je úplne super fit. A Takže plazil sa doteraz? Plázil hej? sa doteraz a plazil a gúľal. A a teraz chce začať cvičiť a nie, niečo si vygoogli na YouTube, tak to by, to by si neodporúčal. Oh keď sa ti pokazí auto, tak si vygoogli, že ako sa menia brzdy. No, alebo... Naši odcovia hey, ja to tak robili. Áno, naši odcovia ja to vedeli. No, lebo, si to vedeli, mali možno skills a mali lepšiu telesnú výchovu. A to tak a, a to... a vedeli možno, už mali nejakú základnú pohybovú prípravu, mali pocit, že vedia všetky športy a že nič nerobí problém zase. Ale dá sa povedať, že nie všetci vedia úplne, že kde majú a s čím začať. Mm -hmm. A Aj podľa mňa je to také trošku science fiction, že a to mi musí niekto radiť, ako sa mám hýbať, akože, prečo nie. No, len bohužiaľ žijeme možno v nejakej dobe, ľudia e, začínajú proste z nuly na sto. Degenerujeme, ja ti tak poviem. a nie, že degen ľudia degenerujú. Aj. A ty by si, ja, Tomáš, veď ty si absolvoval tréning s rôznymi športovcami, ty by si mi vedel povedať, že najzdravší šport, lebo ja si pamätám, že keď som behával, tak to bolo tiež mi niekto hovorila, pozor na tie kľby a to tiež nie je veľmi zdravé, netreba to preháňať. No potom všetci hovoria, že plávanie je super, ale potom, to že... tiež nie je dobre na kríže, keď nemáš dobrú, dobré držanie tela v tej že vode. Existuje, že najlepší, že najzdravší šport? Ja by som povedal, existuje Najzdravší pohyb s mierou a jednoducho šport tým, že je na limity, limity ľudského tela, tak dá sa povedať, že ak chcem prekonať limity a mať zavesenú zlatú olympijskú medailu alebo z sveta. Obetujem tomu takmer všetko, možno trošku aj toho zdravia. Uh -huh, a potom uh -huh. vidíme športovcov, ktorí možno v budúcnosti e, majú určité problémy, bolesti chrbta, majú po operáciách dvoch, troch kolenách a možno tá úplne kvalita života nie je úplne na tej najvyššej úrovni. Takže um, potom sú takí, ktorí naozaj celo životne športujú, zmenia prístup k tomu svojmu telu. Keď napríklad nakladali tomu telu naozaj v rámci tej svojej športovej špecializácie na, na nejakej úplne že mega úrovni, tak jednoducho potom začnú robiť aktivity s menšou intenzitou a um, stále sú aktívni, ale dbajú viacej na stretching, mobilitu a nepreháňujú to s tou intenzitou. Takže by som povedal taký sedliacky rozum, keď sa použije. OK, ale keby si dal, že, že beh versus plávanie, tak čo je zdravšie podľa teba? Ja si myslím, že beh, uh, nie je primárne zlý, len primárne je zlé to, že hneď idem behať 42 kilometrov, okay. alebo včera som sa rozhodol, a idem si dať sedmičku na železnu, a čo keby som začal chôdzou e, 100 metrov chôdza za 100 metrov klus mm -hmm. a e, urobil by som ešte ďalšie nejaké veci, ako stretching, silový tréning a nejakú prípravu a postupne za, za rok by som sa dostal jednoducho na 10 kilometrov, ale taká tá u nás zazračná pirulka všetko a hneď aj rýchlo mm -hmm. a, a všetky také tie skratky existujú, no, proste sme netrpezliví a potom mm -hmm. to vedie k tomu, že 90% ľudí skončí u ortopeda. A, a teraz ja môžem úplne že skočiť? Keď sa bavíme o tých všetkých tvojich školeniach a vzdelaniach a veď kade kad si trénoval, ja si robím srandu, trénoval nekde šlo na konery, Fakt? Áno, ale a ja hovorím, že a potom zomrel. No ale, tak, to, je také... Už bol, už hej. A, a je tiež zaujímavá téma, Trénings tréning naozaj, že seniorov a už starších ľudí, to je tiež akože asi aj, dôležitá samostatná téma. Ale trénuješ teda hokejistov z NHL, alebo trénujete vo vašom týme, všetkých tam stretávam vo fitku, Tomáš Tatar, tu bol, a pán Fehervári tam chodia, to a A teraz oni, keď prídu sem a idú po tie, vaše vedenia trénerské, tak nehovoria vám niekedy, to čo trénujeme, to v Amerike sa také nerobí, už dávno my sme inde, alebo, alebo, je to ladí to s tým, čo sa robí v tej Amerike, alebo, alebo dokonca povedia, wow, chalani, tak toto ešte sme ani my nerobili, takéto, také zaujímavosti. Jedna z mojich z takých, by som povedal, že vášni, alebo z toho, čo ma teší, je to, že my chodíme jednoducho 3-4 krát do roka na medzinárodné fóra. Jedno, či chodíme do Ameriky, alebo proste do zahraničia a ideme proste ako keby za tými informáciami a šerujeme tie informácie s tými najlepšími a tak ďalej a potom čo, to, čo vyšerujeme, tak jednoducho mm -hmm. prídem sem a aplikujeme to potom do tej praxe. Nemám pocit, že teraz svet ide pred nami proste, že je milé vzdialený, mm -hmm. ale naopak mám pocit, že práve my držíme krok s tým svetom a dokonca by som povedal, že niektoré týmy NHL by si si nemyslela, ale majú veľmi takých ako neúplne najlepších kondičných mm -hmm. trénerov, čo by som si neúplne mm -hmm. uh, myslel. Ktoré hovor? <laughs> <laughs> Alebo... Ale nie... Ale áno. <laughs> ale povedzme to. Mal som také, akože niekedy, keď mi povedali, že robili vertikálny výskok, hovorím ma... Koľko si skočil? No, že, asi toľko. A že s čím to robil ten tvoj kondič? No, ma dalo hokejku a tak keď sme, keď sme ju sa ju dotkli, tak to bolo akože dobre. To je asi sovietský no, zväz. Akože, a akože... Ja hovorím, to si robíš srandu, že nie. Uh -huh. Uh -huh. Takže akože, nie úplne si teraz predstavujeme, že, že všetko, čo je tam, je super... Všetko mega, mega špeci. Ani dokonca, aby som povedal, to NHL týmy nie úplne dobre platia tých uh, kondičných trénerov. Uh -huh. Niekedy vám povedia, že taký dobrý, že v Chicago uh, Black Hawks je Polly Goodman, ktorý tam je asi 20, 20 rokov a Polly Goodman je akože super chlap, ale proste hovoria, že on je taký už, by som povedal, polovičný kustot, lebo od kondičného tréningu nosí tie tašky, naklada výstroj a všetky možné veci, ktoré, ktoré sú tam a on mm -hmm. je tam už taký, by som povedal, aj maskot. Hey, Nehovorím, že v tom Chicagu majú že zlý support, aj, ale akože... Ale asi to, asi to riešia tí hokejisti individuálne, že majú svojich kondičných trénerov, lebo vedia, že oni musia proste byť v tej absolútne top špičkovej forme. Akože určite nás teší to, že keď ja neviem, proste je najlepší, najrychlejší obranca sveta, uh -huh. uh, tak jednoducho je to určite super vizitka uh, a jednoducho, že pracujeme na tých veciach a veľakrát nás poteší to, že máme to zabezpečenie buď na takej úrovni, ako oni tam a niekedy možno aj lepšie. Takže určite nás, pre nás uh, taká, tak ako, že sme radi, uh -huh. že, to, že to tak je a my sa samozrejme aj každý rok snažíme niečo nové tam zase pridať a aby tí chalani nemali pocit, že to je už nejaký stereotyp a že sa tie prípravy opakujú a že, to je, že už sú ako keby zvyknutí a už uh -huh. vedia, že, uh -huh. čo ich v zásade čaká. Tomáš, to ako dôležité je regenerácia? Lebo keď sa bavíme o športe, tak všetko je to o tom, že treba ísť sa každý deň koľkokrát si vo fitku, bolo 5 krát, a koľkokrát máš kondičné toto a tak. To, a zabúda sa na to, že, že odpočinok je strašne dôležitý však? Myslím, že akože, tým, že si podľa mňa taký amatérsky profesionál, alebo neviem, že či ešte stále také objemy dávaš, ak si keď také kedy určite nie, určite ale, nie ale, ale myslím, že si presne trafil klinec po hlavičke, že je jednoducho regenerácia. Keby som mal povedať, čo dneska chýbe svetom, keď to tak poviem, čiže uh -huh. používajú sa rôzne náramky na meranie variability srdcovej frekvencie, kvality spánku, chalani majú vlastných kuchárov, majú rôzne madráce, na ktorých sa lepšie spí, lebo tá hlava dokáže lepšie oddychovať. Uh -huh. Proste od meditácií, cez, hovorím, pitný režim, cez doplnky výživy, cez naozaj sa ide už úplne do takých na naozaj... Čiže normálne sú už regenerační tréneri? No jasné, jasné. A, a, a... Alebo teda, prepáč, ale takí ľudia, ktorí ti proste toto všetko, čo Tomino povedal, ti proste namiešajú od, mm -hmm. od, od, od drinkov, cez proste strávu, cez úplne všetko, no. To je no. mikrochémia, či jak sa Ako, to po, povedal. Akože je to tak, že keď ty ideš niekam tak už sa rieši to, že keď máš nejaký jet lag, tak jednoducho už napríklad prespôsobuješ melatonínom jednoducho tú, to časové pásmo, mm -hmm, kde mm -hmm. sa pripravuješ. Už napríklad, keďže máme nejaké cirkadiánne rytmy, uh, podľa, kde máme nejakú hormonálne nejaké kryvky, kde máme viacej a menej energie napríklad, tak z pohľadu toho, že kedy je daný výkon toho športovca, tak sa napríklad presne ladí to do tej časovej jednotky, kedy on mm. bude proste dosahovať. No my, my chodíme tam s Viktorom tiež do fitka, ale no. akože v živote k nám takto nepristúpili. No jasne, také, že Počala. tu máš, tu máš Počala. to, po, naťahu sa trošku, tu máš gumičku čiernu, daj, Počala. daj 10, mu, 10, 10. Daj mu 3 kila za hodinu. A úplne inak Myslíš, sa Myslí, bude Myslíš? No. jasné, jasné. Čes, čes, čes... povedať. <laughs> to... Ale zase my nechodíme na hodinu, lebo my 15 minút meškáme. Ja neviem, že či meška niekto viac v tom fitku ako, ako my, ale zase, zas že... je to antré, sa to hovorí. áno, neviem, to je že... jasné, rozrazíš dvere a <laughs> bum a ideš do Všetci toho. Všetci už sú rozvalkaní, ako sa hovorí. A my ešte len ideme na zavesiť takú teraz tabulu, že... že... No, no, v podstate, že taká tabula rekordov u nás a vy budete mať určite rekord v meškaní. No, dobre, ale dobre. A kedy začal hrebári ste cvičiť. A ja kedy? No To je pravda. Tomino, ďakujeme, že si tu. Rýchlo sa spýtam na tú cyklistku. No. Strašne inak uznávam týchto. Jak je možné, že títo tenučky vytrvalci vedia bicyklovať jak, jak, jak blázon? Prečo ja nie som? Ja som tiež maličký. Jeden parameter, s ktorým by si sa musel narodiť no. a to je parameter maximálnej spotreby kyslíka. To na, je ono. VO2 max, keď toto niekedy ľudia si dočítali. Uh -huh. Nezapúdem na hlášku Viktora Bielika, ktorý bol svojho času v Národnom športovom centre na diagnostickom úseku a prišiel mu tam Sagan na testy a keď ho testoval, tak povedal, ak tohto nepokazia tak ho ešte budeme o ňom počuť. Takže, mm -hmm. wow. Keďže o tom počula celá Zemigula, trikrát majster sveta, tak e, naozaj Peťo sa narodil mm -hmm. s, s neskutočnými parametrami. A to je teda nejaká danosť, že ma čo ja viem, že lepšie mu pumpuje srdce, alebo tá krv sa lepšie okysli. Čiže jednoducho s tým sa musíš narodiť a musíš to objaviť v sebe a, a drilovať to, hej? Určite áno. E, jednoducho, keď sa s tým nenarodíš, môžeš zabehnúť, alebo môžeš áno, mať určitú kapacitu, ale nikdy ju nebudeš mať jak ten, ktorý sa narodil uh, jednoducho tým štýlom. A škandinávci väčšinou tak akože porovnávali, myslím si, veľ najlepších vytrvalcov v Škandinávii ako uh -huh. bežcov na lyžiach, uh -huh. alebo potom samozrejme aj nejakých Nigericov, alebo afrických bežcov a tak ďalej tak to sú také tie národy, kde sa proste s tým jednoducho mm -hmm, e, mm -hmm. rodia a samozrejme napríklad tí Afričania majú ešte takú výhodu, že majú veľmi ľahké kostry, to áno, tak poviem, a hlavne v oblasti predkolenia. To znamená, lepšiu ekonomiku behus je tam zhruba mm -hmm. o 10%. Mm -hmm. Čiže on má v podstate sprostopované u, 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 uh, ľahšie lítko mm -hmm. a tým pádom, že on dokáže sa šetriť na tých 42 kilometroch jednoduchou energiu. To som videl tak. super video, prepačte, ti do toho skáčem, kde beží normálne, že, že fakt, že, že slušný bežec Beloch a beží s nejakým Kenianom a proste to už len vizuálne vidíš, že oni idú rovnakou rýchlosťou, ale ten tá krása toho behu, tá ľadnosť, tá mm -hmm. ekonomika, čo si spomínal toho behu, je tom Kenianovi proste jednoducho to je, že da Vinci. Jasne. Ale potom skočia do bazéna. No, a, áno, áno, že, a, že tie predpoklady sú, idú inde, sú no. u každého niekde inde. A ty, keby si napríklad dostal do rúk koho alebo nejaké dieťa, alebo nejakého adolescenta, že chce športovať a nevie, čo by mal, tak ty by si ho tak pomeral a povedal by si, ty si skvelý na beh, alebo že ty sa, ty sa venuj radšej v spieraniu. No, že dá sa toto? Akože prednášame ten long-term athlete development ako dlhodobá športová príprava mláde, že kde hovoríme, že talent je veľmi široký pojem, že môžeme mať určitý talent z pohľadu fyziológie, to znamená dobrú genetickú výbavu porodičoch, uh -huh. že niekto má, disponuje väčšou úrovňou napríklad rýchlych svalových vlákien, čiže môžeme predpokladať, že bude lepší šprinter alebo v kolektívnej hre bude dobrý útočník futbalista a tak ďalej. A potom máme samozrejme tých, ktorí majú lepšiu maximálnu spotrebu kyslíka a tak ďalej, ale potom máme aj Zdena Cháru, ktorému hovorili, že jednoducho z jeho 2 metre, teraz neviem či 3, mm -hmm. e, nikdy v živote nebude hrať NHL, ale on svojou talentom e, rozumej, e, vôľa, e, odhodlanie. Mm -hmm tvrdá drína a tak ďalej a tak ďalej, dosiahol nemožné veci. A možno to bolo skôr o jeho mentálnom talente, okay. o jeho mentálnom okay. nastavení. To je, a to, je druhá vec. A to je druhá vec. A teraz sa bavíme vlastne o vrcholovom športe, že tam je ten mentál neskutočne dôležitý. A tým mentálom <coughs> sa vy tam nejak veľmi nezaoberáte. Vo fitku či zaoberáte? O... Zaoberáme, nezaoberáme. Nie, ale ako nie že... je to priorita? Ako nie je to, určite Aj. to nie je priorita, ale keďže som trénoval veľa adolescentov, ktorí prechádzali napríklad pubertov a teraz nevedeli, čo sa deje s ich telom uh -huh. a zač druh začali mať horšie výsledky, zhoršili sa, lebo im narastlo telo, ale jednoducho ich software ešte to nestihol spracovať hardware bol zrazu o tri čísla väčší uh -huh. a jednoducho tá, tá spomalená koordinácia, samozrejme neboli mentálne nejaké výkyvy ich nálad, a podobné veci, do toho nejaké papkanie, takže nejaké, nejaké to kilečko navyše. Uh -huh. Takže toto dieťa prejde si nejakou my som podal zmenou v tej puberte, dievčatá, chlapci, a jednoducho treba s tými deťmi komunikovať, s tými puberťákmi, povedať vysvetliť im, čo sa deje s ich telom a jednoducho aj trénerom to vysvetliť, že to nie je on, že on je blbší, alebo alebo že by nechápal, čo ty chceš od neho, alebo že zrazu vyradíme toho človeka z toho sita, tých talentovaných mm -hmm. a netalentovaných, a keď toto spravíme, môžeme sme si toho zde na Cháru, keď to tak povieme, Utopili niekde uh, utopili na začiatku, presne tak mm -hmm. na začiatku a on svojou pílou a talentom mohol niekam dotiahnuť. Uh -huh. e, no, ja myslím si, že povieš niečo múdrejšie. Mm. Ja som len chcela ešte jednu kapitolu otvoriť a tá sa volá, keď hovoríme o knihe Pohyby liek, že prečo to len nedobačovať Podtitul, Seniory nebojte sa cvičiť, naučíte sa správne vstať z lavičky a predídete starobe, v ktorej by ste boli odkázaní uh -huh. na druhých. Takže ten, Keď sa bavíme o tom športe, stále to znie tak, že akože to je pre nejakú generáciu mladšiu, strednú, max a seniory to nevnímajú, že to je pre nich, ale asi je. Ja si myslím, že pre každého seniora je najhoršia nočná mora, aj keď to tak vo svojom okolí vnímam, že už sa nedokážem postarať samo seba, uh -huh. že už potrebujem pomoc druhých na to, aby som Jasne. sa premiesnil ja z bodu A do bodu B alebo s hocičím s nejakými prácami ano. okolo mojho bytu. Prepačte, že do toho skočím, že sú ľudia, ktorí už sú povedzme, že krehkejší, uh, vetchejší nie sú v dobrej forme, aj s nimi sa ešte dá niečo robiť, alebo je toto už len otázka prevencie? Uh. Nechcem zachádzať do influencerstva alebo do takého, že Instagramu alebo do týchto vecí, ale sledujem jednu pani, volá sa Joan a ona ti začala proste cvičiť, myslím, že mala 68, dneska má 73 alebo koľko, 6 až 7 rokov, čo pre to je, akože, inšpirovala, vydala si už tri knižky a inšpiroval toľko akože, seniorov, že vyzerá neskutočne akože, na svoj vek. A keď vidíš tú premenu je mentálnom zdraví s tým, že dvíha činky drepuje a tak ďalej. jasné, dneska si môžeme aj povedať, že či majú aj tí starší ľudia k tomu nejakú dostupnosť uh, ísť do fitness centra mm -hmm, a tak ďalej, mm. že či to není trošku science fiction. Ale keď to budem aj zoberať, že hociaký pohyb, že už zoberám si hociaké paličky, teraz pôjdem si kúpiť niekde do športového obchodu a budem robiť aspoň Nordic Walking ano, alebo. Ano budem sa hýbať, alebo aspoň niečo na zahrade okolo domu, tak jednoducho už to berem ako nejakú formu fyzickej aktivity mm -hmm. a OK. Ale, ale zase nezodrať na tej zahrade, U... lebo to je tiež zase taká, <laughs> tiež, že v predklone a seknutý, no to tiež uh -huh. asi neúplne... A keďže sa... som pochodila aj v te štáty, tak mi sa strašne ľubilo, že sme bývali častokrát v takých tých um, rezortoch, ako golfové. A tam boli tie klubhozy. Club, Neboli to uh -huh, úplne uh -huh. že golfové rezorty, ale každý klubhouse mal jednoducho svoje fitko. Čiže tí ľudia vlastne v tej, v tej štvrte vlastne mohli do toho fitka nejak bezplatne, bezplatne chodiť. No a ja som tam nevidel nikoho po 60. Uh -huh, jednoducho uh -huh, tam si videl, uh -huh. že normálne to bola nejaká ranná rutina. Jednak sa tí ľudia išli prejsť Aj, to je super, a ne? tak ďalej. A ja. potom jednoducho cvičilo sa, cvičilo a možno, sa. Možno to a boli, boli mladší ľudia, ale hroze prepracovaní. Vieš. Že vyzerali veľmi staro. A inak, ako o tomto by sme sa mohli, teda nielen o tomto, ale mohli by sme sa strašne veľa rozprávať, lebo mňa ešte aj napadla taká téma tých premotivovaných rodičov, keď sme hovorili o tom, že vlastne, kde ten talent je a ako s tým pracovať a ako to nájsť, ako motivovať toto dieťa to dieťa. A to už Veľakrát... je skôr na športového psychológa. A, asi ale ja si myslím, že, že, ale tie že takýto... Čo? Sú na sportové psychológie. Že, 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 to tiež len akože jedno veto, taký odkaz, že proste akože ne, ne, nenútiť a nebyť uh, v tlaku, aby tie decka neboli z toho úplne... Uh, no, to dobro, babra, vidám vo, vo fitku aj decka, tak ja neviem, že či mm -hmm. sa stretávaš ty s nejakými premotivovanými rodičmi a keď tak ich môžeš pozdraviť. <laughs> Pozdravujem. Uh, oni asi vedia, že o kom hovorím. <laughs> a je to, je to o tom, že Jedna prvý moment, kedy to prestane tie deti baviť, tak no. to je jednoducho e, zle Aha. a vidíte, že proste tie A na druhej strane sú to, by som povedal, taký opak, že ako keby rodičia sú úplne pasívni a povedia, nechám, nech to dieťa si vybere. Uh -huh, Takže ono, keď uh -huh. si vybere ulicu, tak akože ja ho kvázi ako keby nehám. Uh -huh. Nie. Vyberme, nastavme deťom nejaké mantinely, uh -huh. dávajme im nejaký pozitívny vzor ako keby seba v rámci tých pohybových aktivít a samozrejme snažme sa stále myslieť na to, že nemusí to dieťa hrať NHL ano, alebo ano, proste ano, premier League, ale že keď v 18-20 bude mať stále pozitívny vzťah k športu, tak to je... To. Sa to jedno Active for Life, že to posledné štádium toho dlhodobého, v podstate tej prípravy tých, tej mládeže mm -hmm. k pohybovým aktivitám, že keď už to nedotiahne na Olympiádu a do reprezentácie, tak by mal ostať byť aktívny pre život. Áno. No po robote alebo mez v rámci týždňa sa aspoň 2-3 krát spohybať. Lebo toto mi spomínal môj plavecký tréner Matúš Putala, ktorého určite poznáš aj ty, že jednoducho sú rodičia, ktorí dajú tie decka na plávanie napríklad a teraz hneď chcú ako 8-ročný pretekať, pretekať, pretekať každý víkend a potom ten 15-ročný človek je taký, že mne sa už nechce. Hmm. A, a pritom mohol byť obrovský akože, e, talent napríklad na plávanie, ale že fakt nech tí ľudia, nech tí mladí ľudia majú skôr z toho športu radosť ako nejaké medaily na krku. No, ja to prirovnávam, že keď niekto objaví diamant, mm -hmm. tak on sa obrusuje. A je obrusený po hrane milión krát. A ja mám pocit, že u nás sa zoberie karbobrúska mm -hmm. a ide sa na, na, to, to, na tri hrany presne. Mm -hmm. Takže keď zoberiem tú analogiu tohto, že jednoducho pomalé precízne obrusovanie toho, pekná, toho pekná. pokladu by malo byť a nemám sa kam ponáhľať jednoducho v tom, v tom developmente. Tak to nie je si nejaký trubadur z fitka inak, toto si pekne povedal. To sme si chceli pre... až, te, až teraz, až touto posledou metou. Nie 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 nie, toho... nie, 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 no teraz nie. sme tak pochybovali trošku, že jak si ty knihu... No, ale a ja si... nerozumiem, jak som sa to podarilo. Hej, ale sú tu aj fotky na konci, že no. ako cvičiť. A, a si tam, si tam cviči... teda aj ty Adela, hej? Ja, nie, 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 tam je pravda, že Tomáš. Tam je pravda, že Tomáš. Ježiš, aj to... áno, áno. sa tvári na tých fotkách. Toto je, je moja obľúbená fotka. <laughs> Takzvané ro, rozkročené. To pozvanie. Pozeranie. Vítajte doma. Toto je, to, je, presne. Ale hovoriť o obrázkoch v rádiu to... je super. Ináč táto fotka <laughs> je super, nie? Aj táto? Nie, ale prepáč, ale tu sa nahráva aj videá, Ja, no takže tak na sociálne dobra. siete tu pôjde aj niečo z videa, nie? Toto je napríklad, toto sa Viktor stiažoval, že toto je častá Adelina poloha, že sa nedá. Máš hrb? Máš hrb? Nemám, tak to máš. <laughs> Áno, ono, to mnohé sú to aj sexuálne pohyby. Povedzme si, že ak by náhodou človek hľadal aj takú nejakú no, ale počula. Počula. Ale prepáč, ale akože zdravý pohyb, ale to je aj, že ti ostáva Libido aktívne, silné. Ježiš Milo som počul strašne dobre, if you are not horny or not healthy. Áno, keď nie si nádržaný, dobré. tak nie si zdravý. Máš Do byť človek aj unavený napríklad. Počkaj, okay. unavená a to je výborné. Lahne si sem, poď to minúť. <laughs> to, to je veľmi zložitá kombinácia. <laughs> <laughs> Dobre, tak ale, ale nezobudte ma. Nie, neboj sa, neboj okay. sa, my budeme. Tak veď vieš, aký som. Uh, priatelia. <laughs> nenápadný. Tak, nenápadný. <laughs> Dobrý večer, priatelia. Elegantný jelej. Tak, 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 to tak, tak. Uh, No, Tomino, ďakujeme veľmi pekne v, v tvojej epopeji. <laughs> Epopej skvelého trénera, kondičného a, a iného, silového. Ti držíme palce a tešíme sa na, na knižku. Dúfam, že toto, čo držíme v ruke, nám tu aj ostáva. Áno, ja veľmi ďakujem za pozvanie.